Krásný dobrý den, vítejte u dalšího rozhovoru s Meteor Talk. Já mám s sebou dneska Martina Gerlašinského, se kterým se podíváme pod pokličku DevOps týmu v českém Home Creditu. Martine, dobrý den. Dobrý den. Díky moc, že jste přišel a hnedka na úvod taková ta jako obligátní otázka, ale pro posluchače, kteří vás neznají a nestihli si vás prolustrovat na LinkedInu jako já. Můžete v krátkosti říct, jaká je ta vaše role v Home Creditu, co máte na starosti? Každá nálepka, všetci to asi viete, tak v podstate možno úplne nevždy reflektuje to, čo človek robí. Oficiálne je to Head of Development Operations alebo vedúci oddelenia DevOps, ale je tam trošku projektového manažmentu, je tam trošku nejakého developmentu. Je to naozaj veľmi namiešané. Co přesně si mám představit pod tím vaším týmem? Co vlastně DevOps jakoby v kontextu Home Creditu dělá? To je taká zaujímavá otázka, na ktorú si myslím, že vám každý dá 1000 rôznych odpovedí. Myslím si, že pri DevOps, pri projektovom manažmente, pri veľa vlastne oblastiach v rámci IT, to závisí na ľuďoch, na produkte konkrétnom, na trhu, na ktorom tá firma pôsobí. V našom prípade v podstate to vzniklo tak organicky, nebolo to zo dňa na deň a teraz budeme robiť DevOps, ale vzniklo to vlastne z také nejaké ako potreby rozvoja. A keď sme sa začali v minulosti pozerať na to, ako zlepšiť kvalitu vývoja, ako dodať častejšie produkt, častejšie zmeny, kvalitnejšie vlastne ako dodávať celkovo software, na ktorom pracujeme, či už interne alebo externe, tak začali nám postupne vznikať technológie a role, ktoré sme neskôr zistili, že sa volajú DevOps. Takže vlastne tak vznikla tá nálepka. Čo sa týka technologického stacku, ktorom by sa to dalo vlastne popsať, tak je tam štandardné od trošku networku, kontejnerizace, príprava prostredí vlastne pre vývoj ako taký, podpora produkce, ale samozrejme patrí tam aj nejaký monitoring, čo sa týka aj performance review vlastne jednotlivých aplikácií a tak ďalej. Ten tým je relatívne široký, čo sa týka tých technológií alebo proste toolov, ktoré používame. Čož ale neznamená, že každý je superman a každý ovláda všetko. Každý má vlastne ako možnosť si ošahať a nejak základne poznať vlastne alebo používať tie technológie, s ktorými pracujeme. Ale samozrejme sa neočakáva od každého, že umí vše. Každý je špecialista v nejakej inej oblasti. Vy jste tak hezky vlastně naťuknul ten váš tým a nějaký jakoby domény, kterým se věnujete. Zajímalo by mě, jak velký ten vlastně DevOpsový tým je a jaký role u vás najdeme. Je to cca 10 ľudí. Tým, že vlastne, čo sa týka roli, tak môžeme sa baviť o nejakej middlewareovej časti, o databázových administrátoroch, o ľuďoch, ktorých by sme možno v minulosti popísali ako aplikačná alebo technická aplikačná podpora, QA líder, ktorý vlastne má na starosti ujednocovanie celkového prístupu ku QA naprieč spoločnosťou a rôznymi vývojovými tímami, ktorých samozrejme je niekoľko. A takisto performance testy, ktoré som spomínal a tak ďalej a tak ďalej. Všetko to závisí aj od úrovne seniority, kde naozaj tie znalosti sa môžu prelínať. To znamená, keď máme 3 rôznych ľudí, tak a nejakých 5 znalostí alebo 5 skillov, tak asi nenájdeme 2 so stejnou kombinácií. A vďaka tomu vlastne rozširujeme aj zastupiteľnosť, aj pochopenie medzi sebou v tíme. Aj keď to nie je, dajme tomu, moja primárna doména, tak sa snažím porozumieť nejakým motiváciám toho človeka vedľa mňa, ktorého doména to je. A vďaka tomu vlastne, že je tak namiešané, tak je to celé spektrum. Mě docela zaujalo, že vlastně součástí DevOpsu je QA. To není jako úplně běžný standard. Nie som zastancom nejakých ultimátnych poučiek alebo tabuliek alebo, ako by som to nazval, nejakých doporučení, že to od A do B musí to byť takto a takto sa všetko implementuje. Myslím si, že každá firma by mala všetky postupy, metodiky upraviť vlastne sebe na mieru, takzvané ušiť vlastne na mieru tým svojim silným a slabým stránkam, samozrejme zase. A ja osobne napríklad vnímam nutnosť akéhosi zjednocovacieho prvku v rámci QA, lebo na jednej strane napríklad z pohľadu vývoja chceme dať vývojovým tímom čo najväčšiu voľnosť. To znamená opäť, aby dokázali využiť svoje silné slabé stránky. Niekto používa Scrum, niekto používa Kanban, niekto používa niečo, čo ani ešte zatiaľ nemá názov, lebo to nikto nepomenoval. Ale zároveň potrebujeme z pohľadu dobrej kvality dodávky mať nejaké základné pravidlá. Nenazval by som to možno len metodikami, ale celkový súbor pravidiel, doporučení, taký best practice, či už
z externých znalostí alebo práve ako best practice v rámci ako interných nejakých skúseností. Rola toho QA leada mi naozaj ako spája všetky tie znalosti, ktoré ten človek má za tie roky, lebo sa jedná o seniorného človeka, dokáže pomôcť vlastne tým jednotlivým testerom v tých vývojových tímoch a zároveň ja mám vlastne ako istotu, že my ako DevOpsy tím, ktorý participuje na tej dodávke, takže vlastne tie nároky na kvalitu sú splnené. A že keď jeden hovorí, že niečo je červené a druhý je rudé, takže myslia to samé. Vy jste říkal, že ten váš tým vlastně vznikl tak nějak organicky. Zajímalo by mě, jak jste se vlastně vy dostal do té role toho šéfa, toho DevOps týmu. Taky organicky? Veľmi organicky, veľmi organicky. Dalo by sa vlastne povedať, tá moja pôvodná rola by sa dala skôr popísať ako IT projektový manažer pre vývoj. Ako som sa to snažil aj predtým popsať, tie požiadavky toho, čo ten tým potrebuje, sa menia. A ten náš tým sa vlastne začal kryštalizovať tak, že vznikla potreba nejakej novej role, vznikla potreba nejakej naplnenia nejakých požiadavkov a zistili sme, že tá rola vlastne to nie je vývojár, to nie je tester, tak nejak úplne nikam nepatrí. Tak sme si začali sadať spolu, začali sme tak nejak okolo seba obiehať tou gravitáciou a zistilo sa vlastne, že nám postupne vzniká tím, ktorý, ako som od začiatku vlastne hovoril, má široké spektrum tých povinností alebo vlastne kompetencií, ale vyvinul sa veľmi prirodzene. Nebolo to o tom, že by nám niekto prišiel a povedal ty a vy budete spolu. Ale naozaj proste postupne vznikala tá potreba a zistili sme, že vlastne sú tam nejaké prelínanie vlastne tých požiadavkov. A ako som sa stal vedúcim toho tímu, no môj bývalý nadriadený vlastne ako toho tímu vedúci v tej dobe projektový manažer senior sa v rámci Home skupiny vlastne posunul nejakú inú rolu. A urobili sme niečo ako všeľudové hlasovanie. Som nechcel, aby vlastne automaticky som nejakú rolu dostal, ale pobavili sme sa o tom aj s tými ľuďmi, čím to dáva zmysel. Poďme si povedať, ako chceme spolu fungovať a tak ďalej. Čiže hovoríme to také organické. No. Že ste takový jako demokratický týmem zvolený lídr? Bolo to pred rokmi, odvtedy je to len s otrvačnosťou. Snažím sa, aby to slovo tým nebolo len ako slovom, ale naozaj aby osobne som v celku proti nejakým ako, nazvime to, autoritárskym alebo z role vychádzajúcim vlastne ako kompetenciím. A myslím si, že je celý ten tím stojí na každom jednom tom členovi a je potrebné, aby ten člen toho týmu dostal tú dôveru. Už dávno nežijeme v takom nejakom baťovskom systéme, že môj majster robí najlepšie boty a preto sa od neho učím, ale ja tú svoju rolu skôr vnímam ako človeka, ktorý má identifikovať silné slabé stránky v rámci toho týmu, pomôcť rozvíjať sa a hľadať tie silné osobnosti, ktoré budú pozitívne vplývať vlastne na tých ľudí okolo seba. Když jste mi tak hezky nahrál na tu sebekritiku. Poďte do mňa. Mě by zajímalo, jak vnímáte vlastně vy sám tu svoji roli toho šéfa. Vy jste samozřejmě říkali, jakým způsobem chcete ten tým vést, ale když byste si mohl jako identifikovat nějaké věci, které třeba neděláte úplně dobře, co by mohlo vaše lidi v týmu štvát na vás? Som netrpezlivý. To je veľký problém, o ktorom viem celé roky. Tak nejak moje očakávania sú dosť vysoké. A vnímam to ako keby takú vzájomné očakávanie. A moje očakávania môžu byť vysoké, ak tým ľuďom dám prostriedky na to, aby ich dokázali splniť. Ja môžem len dúfať, že to vnímajú takisto, že sa nám nemôžu obrátiť s akýmkoľvek problémom. Potrebujem, aby ku mne boli úprimní. Keď je problém, o ktorom sa nevie, ktorý si niekto zamlčí, tak to je pre mňa ešte väčší problém. Možno to vychádza z nejakej mojej skúsenosti ako projektového manažmentu, ale pre mňa základom je dôvera a potrebujem, aby tam neboli tajomstvá, aby tam neboli, dáme tomu, nejaké lži dokonca alebo niečo podobné. Pokiaľ by sa niečo také stalo, tak tým mojim negatívom je občas trošku výbušnosť. Jo, čiže som netrpezlivý a výbušný, čož pokiaľ ide všetko podľa plánu, tak sa tie negatíva vlastne nemajú možnosť prejaviť. Keď sa ale prejavia, tak si tak trošku ako snažím vstúpiť si do svedomia a verím, že keby ste sa spýtali mojich kolegov, tak určite vám na mňa ešte nejakú špinu vyhrabú a snažím sa to vlastne dostávať aj z nich ako priebežne nejakú spätnú väzbu. Celkovo ale dúfam, že tie
pozitívne stránky skôr prevyšujú tie negatívne. Když jste zmínil, že jste vlastně poměrně náročný v tom očekávání vašich lidí, můžeme se podívat, jaký technologie a kompetence vlastně jsou klíčový pro lidi ve vašem týmu? V rámci toho technologického steku, ako som povedal, v podstate je tam relatívne široké spektrum toho, čo si ten človek u nás v týme môže ošahať alebo s čím môže prísť do styku. Viac menej je to už potom aj na jeho preferenciách, aj na preferenciách toho týmu alebo toho, čo nám technicky chybí. Ale keby som to mal zobrať tak unblock celkovo, tak v podstate dalo by sa to rozdeliť na nejakú oblasť middlewareu, kde sa bavíme o Kubernete, WebLogicu, celkovo kontejnerizácii. Samozrejme, nevyhneme sa Azure, prípadne AWS, v našom prípade teda je to skôr Azure. A celkovo vlastne ako výkonnosť, certifikáty a tak ďalej. Tou druhou oblasťou by sa dali považovať databázoví administrátori s tým, že primárne v tom vlastne našom týme tak sa sústredíme smerom na Unix, teda Linux, a tou treťou oblasťou je QA monitoring. Z technologického steku typicky Kafka, Prometheus, Grafana, Jenkins, ktoré nám samozrejme pomáha pri všetkých možných úkoloch. A potom, keď sa ešte bavíme o ďalších veciach, tak klasicky nejaká F5, externé servisy. To, s čím možno ako trošku historicky bojujeme, je ako rozširovať ten technologický stack, ale zároveň nie len rozširovať, ale snažiť sa zbaviť vlastne aj nejakých ako technológií, ktoré už v tom stacku by sa možno nemali vyskytovať. Myslím si, že aj diváci, ktorí sa pozerajú v tejto chvíli, tak vedia, že je jednoduchšie pridať novú technológiu, ako sa starej zbaviť. Takže to je vlastne niečo, s čím ako určite v každej firme sa bojujeme úplne stejne. Kromě těch technologických požadavků, které jsou jako jasný, tak čeho dál si jako u lidí ceníte? Jaký vlastně vlastnosti a kompetence hledáte od těch svých kolegů? Ja si myslím, že vás neprekvapím, lebo sú to veci, ktoré už zazneli. V prvom rade je to pravdovravnosť a sebakritika. Pokiaľ niekto robí nejaký problém, naozaj môže sa niečo nepodariť a podobne, a jeho nadriadený alebo jeho okolie začne viac riešiť, ako mu to dať zožrať, než to ako ten problém vyriešiť. Lebo to znamená, že v budúcnosti skôr môžeme očakávať, že asi sa to bude snažiť nejak zahladiť a možno to niekedy vyjde, možno to niekedy nevyjde. Čiže určite hovorím, je to pravdovravnosť, transparentnosť. Keď vnímam to tak, keď je niekto z týmu má úspech, aj keby na tom konkrétnom úkole pracoval úplne sám, tak už len to, že ten priestor na ňom pracovať mal, tak aj za to môže ďakovať ľuďom v tom svojom okolí, ktorí pomôžu s tými inými aktivitami. Čiže ja to vnímam tak, že keď je úspech, tak je tímový, keď je neúspech, tak je takisto tímový. Nie som zástancom nejakého ohovárania. Naozaj tá transparentnosť je pre mňa veľmi dôležitá, či už v tom osobnom styku, alebo v tom pracovnom, či už sa niečo nepodarí, alebo sa niečo podarí. Samozrejme, potom sa to škáluje so senioritou. To znamená, čím je ten človek seniornejší, tak v rámci tých soft skillových znalostí, nazveme to, alebo skillov, samozrejme očakávam už možnosť, aby ten človek bol schopný komunikovať na kvalitnejšej úrovni. Aby nám aj dokumentácia alebo predávka znalostí odpovedala tej stúpajúcej seniorite. Chvála Bohu, nie som tá jediná multiznalostná osoba, ktorá by mala vedieť všetko. Každý z nás má svoju rolu, v ktorej je dominantnejší a lepší než ostatný. A čím je ten človek seniornejší, tým viac by mal byť schopný aj predávať tú znalosť, komunikovať. Nebyť výbušný, že? To je určite dobre, byť trpezlivý. Všetko veci, ktoré sa snažím s tým bojovať sám a viem, že napríklad môže by to byť problém aj pre niekoho iného, tak s tou stúpajúcou senioritou, toto sú presne tie oblasti, kde si myslím, že ten človek by mal byť schopný na tom pracovať. Super. Pojďme se teďka podívat na priority a nějaký fokus DevOps týmu. Na co se teďka soustředíte? Myslím si, že pokiaľ nás sleduje niekto, kto sa venuje DevOpsu, alebo minimálne takú nálepku tam vlastne má, tak vie, že 50% času je plán a 50% času ráno neviem, čo po obede budeme hasiť alebo riešiť. Je to vlastne taký trade-off, niečo za niečo. Čím chceme poskytnúť väčšiu flexibilitu, čím chceme viac vyhovieť, tým zanášame väčšie riziko, že sám neviem, čo ma bude zajtra čakať. Jo, ale samozrejme, pokiaľ sa bavíme o nejakom high-level pláne, a plány sú na to, aby sa samozrejme nedodržiavali, tým plánom by sa dalo povedať, alebo výzvou, ktorú vlastne v tejto chvíli riešime, je ako keby dokončenie zvyšných kúskov transformácie kompletne ako bezodstávkému nasadzovaniu, ktoré pre nás bolo pred pár rokmi veľkou výzvou.
Teraz už tak dýchame vlastne na tú cieľovú čiaru a drvivá väčšina vlastne nášho vývoja v tejto chvíli už prebieha tým bezodstávkovým nasadzovaním. Ale predsa len, ako sme povedali, nie všetky technológie sa vždy podarí hneď zbaviť, keď ich človek sa zbaviť chce. Takže toto je nejaký náš dlhodobý cieľ. A potom vás asi neprekvapí, že použijem zaklínadlo posledných mesiacov, a to je AI. A to je vlastne pre mňa veľmi neuchopiteľný plameň, taký ten prométeovský, ktorý môže narobiť veľa dobrého a veľa zlého. A nikto vlastne zatiaľ nemôže s istotou povedať, že presne vie, ako s tým ohňom nakladať, ako na ňom variť. My sa zatiaľ snažíme všetci udržať ohnište a udržať ten oheň, ale zatiaľ ešte s ním nevieme všetci poriadne narábať, variť alebo nejak inak pracovať. A to je presne vlastne tá výzva, ktorú ja v tejto chvíli vidím. Ako využiť AI nástroje alebo implementáciu AI nástrojov nie len preto, aby sme si našli dobrý recept alebo napísali krajší e-mail kolegom, ale preto, aby naozaj z pohľadu monitoringu, z pohľadu nejakých ďalších oblastí nám vlastne tie robotické ruky, nazvime to, ktoré by nám mali pomáhať, tak naozaj prinášali ten benefit napriek tomu, že zatiaľ sa všetci s ním snažíme naučiť pracovať. Čiže do tých budúcich mesiacov je to určite AI a myslím si, že hovorím nielen za DevOps tým, ale aj za celú vlastne firmu. Alebo celý technologický sektor, si myslím. HomeCredit, vlastně Česká republika a Slovensko nedávno prošel takovou jako, ani nechci říct agilní transformací, ale spíš nějakou jako klasickou transformací mindsetu, stejně jako většina firem na trhu, kdy se prostě bylo potřeba přiblížit biznesu a rozbít ty bariéry. Jak se vám podařilo, nebo proč si myslíte, že se vám tak jako dobře podařilo propojit ten svět toho vývoje a biznesu? Ja to nevnímam ako nejaké uzatvorenú zmenu alebo uzatvorené obdobie, že v pondelok sme fungovali takto, v útorok fungujeme takto. Po tých rokoch, ktoré vlastne aj v rámci firmy alebo skupiny som strávil, tak mám možnosť, alebo mal som možnosť aj podieľať na rôznych, ako ste to nazvala, transformáciách, ktoré ale vždy je nejaký len malý střípek, ktorý má veľké pred a veľké po. Myslím si, že to je skôr ako beh na dlhú trať. To, čo by sa dalo ako nazvať tou transformáciou, je skôr nejaké sformálnenie v ideálnom svete už existujúcich nejakých kanálov komunikácie. Najprv musíme dokázať získať pochopenie a zabezpečiť schopnosť komunikovať jednotlivých súčiastok, aby sme potom mohli urobiť vlastne ten transformačný switch. A toho sa vlastne ten DevOps tým až tak nedotklo, lebo dovolím si tvrdiť, že vlastne už roky predtým sa snažíme vlastne tej kultúre tak priblížiť a nejaká formálna zmena, nazvime to ako tam úplne až tak nebola potrebná. Čo je ale pre mňa dôležité, opäť to sa nestalo zo dňa na deň, tak je akési väčšie pochopenie. A to by som možno ako chcel doporučiť aj všetkým, ktorí nás počujú. Či už sa bavíme o tzv. Biznise, alebo sa bavíme v technologických firmách, častokrát je to IT security, alebo právne oddelenie. Predstavte si oddelenie, pri ktorom to možno trochu škrípe, alebo kde to pochopenie chýba. A namiesto tej negatívnej emoce snažte sa spojiť a povedať si, poďme si vysvetliť, aké je to moje vnímanie, aké je to vaše vnímanie. Poďme sa snažiť pochopiť, poďme si vymeniť tie boty proste na jeden týždeň. Vidím po tých rokoch, že to brutálne začne fungovať. Lebo ako náhle chápem motiváciu tej druhej strany, tak dokážem pochopiť aj tie ich rozhodnutia, s ktorými nemusím súhlasiť, ale dokážem sa vlastne do nich viac vcítiť. A typickým príkladom práve je niečo, čo som ešte pred rokmi zažil. To oni na IT nám niečo nedodali. To oni z biznisu si zase niečo vymysleli. Tá veľká zmena je za mňa práve v tom my a oni, nie je my a oni, je my ako v našom prípade HomeCredit, ktorý sa snaží doručiť čo najkvalitnejší produkt pre svojich klientov. Čiže každý z nás má nejakú motiváciu a potrebujeme ich navzájom spoločne pochopiť. A to je tá transformácia, ktorá by sa dala nazvať. A to je ako keď sa do niekoho zamilujete. Tam nie je ten moment, že teraz sa to stalo, alebo pre väčšinu ľudí. A zrazu vám dojde, že už to funguje, alebo že to tak je. Dlhé roky sa pracovalo na tom vzájomnom pochopení, ako spolupracovať. Odstránilo sa z môjho pohľadu v veľkom ponímaní to my a oni a už je len my. Jsem si počítala podle LinkedInu, jak dlouho už v HomeCreditu působíte. A hezky se mně jako líbilo, že je tam vlastně to magické číslo 8 let, protože vím od vlastně vašeho HR, že průměrná doba vlastně, nebo
stáří zaměstnanců, kteří u vás jakoby ve firmě jsou, je právě těch 8 let, takže tak hezky jako symbolicky se to potkává. Co vás osobně jakoby drží v té práci, kde berete tu motivaci? Čím to je, že jsou u vás lidi tak dlouho? Človek by si ani uvedomil, že vlastne je to 8 rokov. Čím to je? Ja si myslím, že je to aj z tohto rozhovoru poznať. Sú to tí ľudia. Sú to tí ľudia, s ktorými pracujem, je to ten tím, s ktorým pracujem. Keď ja mám také svoje životné krédo, nikdy nerob nič, kvôli čomu sa ti hnusí ráno vstať. Je to práve naopak. My sa chceme potkať, my sa chceme pobaviť. Napriek tomu, že máme možnosť pracovať flexibilne, chceme sa aj v tej kancelárii stretnúť, chceme sa stretnúť aj mimo kancelárie. Osobne si myslím, že to je veľmi dôležitý prvok a ak by som napríklad ja mal pracovať len full remote, tak by mi to chýbalo. Či už z pohľadu osobného, ale aj z pohľadu napríklad lídera toho tímu, kde si myslím, že je veľmi dôležitým aspektom spolupráce práve aj tie osobné vzťahy. Niekde možno lepšie, niekde možno horšie, nie každý pôjde každému za svedka na svadbu, ale myslím si, že to je dôležitý aspekt a pre mňa asi ten najdôležitejší. To je tých 8 rokov si myslím, že môžu za to tie vzťahy. Moc vám děkuji, že jste mě dovolil nahlídnout pod pokličku toho, jak v DevOps týmu fungujete a jak vlastně vy o své práci přemýšlíte. A budu se těšit zase někde na slyšenou. Určite. Ďakujem moc.